Ahojte priatelia, dneska mám opäť radosť, tak opäť robím videjko. Pre zákazníka sa nám podarilo nájsť takúto veľmi peknú a pre neho vysnenú Toyota RAV4 v hybridnej verzii. Je tu vynikajúca cena, to auto je za výborné peniaze vzhľadom na rok, je to 2018, má len 60 000 km. Takže samozrejme nejaké kompromisy možno z minulosti tam boli, aj zo súčasnosti sú. Napríklad spomeniem taký detail, že bol menšia poistná udalosť na prednú časť, asi okolo 3000, nebolo to veľa, bol tam nárazník, prístrek na kapote je, keď sme merali lak, ale diely nikdy neboli dole, takže fakt sú to také ťukačky z minulosti možno, čiže nie je dobre, je dopasovaný predný nárazník. Tu boli prelakované predné, zadné dvere, najvyššia hodnota je tam myslím okolo 500, takže možno hrubšia vrstva laku, není to katastrofa. Samozrejme niekde niečo sa nájde, nejaký škrabanec, ale zase behať tu a diviť sa nad tým, že 6-ročné auto malo nejakú udalosť poistnú, tak to asi nemá význam, aj vzhľadom na tú dobrú cenu. Podstatnejšia je tá technika. Brzdy sú v dobrom stave, robili sme aj test batérie, batéria je tiež vo výbornom stave. 12V tá hlavná batéria zvykne dosť na tých hybridoch odchádzať, keď dlhšie auto stojí, tak sa vybije. To bolo nové, menené v Toyote, z toho je aj faktúra. Možno z takých detailov ešte, tak v servisnej knihe nie sú zaznačené všetky servisy, ale máme od toho faktúry, že tie servisy sa tam robili, olej je krásne čistý pri kontrole, takže meniť sa menilo určite, motor ide veľmi pekne, suchý, studený štart fajn, diagnostika bola super, pneumatiky sú 2018, takže možno max sezóna, dezénu je tam až, ale už tá staroba im veľmi nebude robiť dobre. Samozrejme nejaká kozmetika aj tu sa nájde, ale tak hold, to ešte pribudne, toto je asi také najhoršie, by som povedal, z tej kozmetiky. Ináč auto mimo tých troch dielov, kapota a ľavá strana dvere, nebolo nič lakované, vnútorná karoséria nebola opravovaná, lakovaná, funkčné všetko, má to adaptívny tempomat. Poďme sa pozrieť aj do kufra, alebo na YouTube sme minule mali výhradu, že neotvárame kufor, keď ja myslím, že to není také podstatné v našich videách, my nerobíme testy aut, ale splníme požiadavku, není problém. Interiér je veľmi pekný, zachovalý. Auto má 64 000 km, funguje všetko, adaptívny tempomat, vyhrievané sedačky to má. Navigácia tu není, to mi písalo. Priestorovo si myslím, že fajn, miesta je tu dosť, keby to mám hodnotiť. Koža pekná, vonia auto, ešte by som povedal takou, asi nie novotou, ale nejaký smrad z fajčenia a podobne tam tiež není. Tak to vyzerá kufor, je tu aj takáto, trošku by to bolo vyčistiť, takáto sieťka, sa mi zdá, že trošku hrkoce pri testovacej jazde, ale fajn, je tu aj plnohodnotná dojazdovka, takže poteší. Takže auto ideme odporučiť, vrátiť kľúče, elektrický kufor a myslím, že nemusíme byť sklamaní, lebo vzhľadom na super cenu, pekný stav, to auto má nejaké za sebou chybičky, históriu, ale zase nebolo po 4 totálkach 7-krát vyplavené, takže myslím si, že také detaily kozmetické, či už sú na aute alebo sa v minulosti robili, sa dajú bez problémov prežiť. Dôležité je, nech je spoľahlivé a toto je pre rodinu s deťmi, nech majú dostatok priestoru. Je to ináč, spomeniem, ešte verzia 4x4, takže lyžovačku, sánkovačku sa to zíde rodinke. Takže radi sme vám priniesli ďalšie pekné auto, ktoré sme pomohli nájsť našou 146 bodovou kontrolou, preveriť a verím, že zákazník bude spokojný. Takže vidíme sa na budúce.